No, vítajte u dnešného videa, už sme sa nevideli dlho a chcel som začať editovať a ináč vám strašne ďakujem za 100 odberateľov, ešte sme to dali a dneska si ideme znova zahrať Rivals. Akože na tom účte, čo som vtedy stratil, čo som mal tam level aj 149, teraz som už dokonca získal už aj Event Horizont, aj AUG mám. Idem vám to ukázať. Teraz tu mám AUG a tento hrad páči sa mi proste. Potom tu mám aj snipu, shotgun, crossbow a bootstrifeku. Daggers, handgun, revolver a shorty mám tiež tento, nedávno som ho kopoval. Mám side knife, fist, strašné satchels mi padli keď som si vlastne jumped a tie satchelsky mi padli, ako teraz ideme do tohto bundles. Tak tuto, z tohto starter box bundle. Takže ideme hrať. Poďme po tejto 165-ke. Let's go! Ok, poďme. Arena. Tak. Ja si určite zohľadám snipu, revolver, sight a satchel. To je moje akože kombo, hej. A ja som si myslel, že to bude oni na počítači, ale počul som fíz. Jasné, tak knife catch. Come on, jeho gota, ten skin má pomyslím 1.11. Snipu, daggerky, knife a jumpet. OK. Nemám ja skiny dobre. Ale akože na knifeku. No sa frajer, kámo, frajer sa. OK. Bola taká mid-air closion. Srážka vo vzduchu alias. To nie, viem, jak som spravil. Poď, čo? Poď, čo si poseraka? Yes! Teraz moja nefunguje. Dobre. Idem. Jumpet, daggerky, knife do ruky. Poď, kamo, poď, please, daj, please, ja viem, že toho nezvládam, plus. Poď, kamo, ne, ja asi idem dokončiť daggerky. Daggerky sú akože efektívne. Alebo snipa. Kamo, I see you. Ty chceš zase knife? Kamo, už státe knife. Oh my god, že to je pročko. A ináč, keď ste chceli tiež natáčať, odporúčam vám aj apku Mobize, nie je to veľmi dobrá apka. Oh my gosh, kamo, už ma nechaj. Toto je až to moc dobrý. Ako vidím, on si kúpil Heavy Duty Bundle, lebo má ten horľavý finisher. Prepačte, že ale nerobím edity, neviem ako sa to robí. Raz keď som chcel jedno video cez CapCut, tak proste mi to nešlo. Iba shorty. Yes. Ale tak už mám určite prehnané, ale nebudem to hovoriť, už som to povedal.
Ideme znova čampetok. Skúsim mu dať snipe aspoň. Ne, kam on má granát launcher. Ne, ja som... Come on, tento typek je proško. Akože... Poďme s týmto... Počujem, dakedy mám nervy, akože. Čo si ďalší, to má už nad 100. No, už má aj 10. Arena je moja druhá najlepšia mapa. Prvá je aj Splash. Preto tu už si normálne aj zoberiem knife. Oh my gosh, oh my... OK. OK. Dobrý má akože aim, tomu chválim. Today nightmare. OK, akože, ako vidím, jeho level nestojí, akože, že není zbytočný. Tohle som urobil... Yes, dal som ho. Kuchnutím, knifom. Poďme. Ak budete chcieť, ja si videí nepoviem prečo tak dlho trvajú. To je top secret, extrémne. Ne. Oh, come on. Sa nahnevala, počul som knife. Jojo, má knife. Tak poď. New wrap. No poď, come on, noob. Ďalší má balisong. Kamož aj môj bratranec má balisong. Ale on to je cheater, veď ja som bol za ním, on ma dal. Začínam mať nervy pomaly. Akože toto sú tí Rivals hráči cheateri. Tak toto ani neviem, jak som dal. Mám rád Rivals, menej ho už ale hrávam ho. Teraz som chcel už natočiť aj videjko, takže predsa why not. Ale, komu, jak si tak dobrý, prečo sú ty aj na mobile, aj na počítači, ale aj na Playku alebo Xboxe sú tí knife playery proste... Nemáš Adam, yes. Granát launcher. Ale určite je aspoň podľa mňa väčší noob ako ten. Takže je to good. Nie, ideme ešte. Nie, ešte ideme normálne. No, je akože súd. Poďme skúsiť túto Team Deathmatch, či ako sa to hovorí. Ja mám radšej to ako Free for All, lebo Free for All, tam sú aj cheatery, už som raz s ním hral. Akože sa nás tam veľa... Tento loadout sa tam nehodí. Môj sniper, toto. Vám ideme. A hráme ranket, alebo čo, že nie, máme tu aj zavrnuté. Kamo, to je knife plate, knife isko. Hej, ja som mu dal dvakrát, a vidíte, že mám 100 životov, ale všetci majú proste 100 životov, neexistuje, že by mal niekto 150 alebo menej. Ako je alebo normálny počet, no to je tých 150.
Ja milujem tú sajtku, odkedy som si ju kúpil, tak... Hej, kámo! Ja si tiež chcem odomknúť nejaké skinky a proste urobiť nejaký opening. Ja mám normálne v poslednej chvíli úplne slepé strely zo snajpom. Prisahám, že som mu dal headshot. Ja tak nenávidím tých knife playerov. Komentáre. To je akože najhoršia vec. Teraz nemôžem to virtuálne bojovateľ. To bolo smiešné. Tak teraz zachneš. Konečne mám prvý kill. Mám level už za chvíľu 60. Oh môj bože. Normálne ja neviem, ale že ako som si kúpil tento Event Horizon, tak mám iba horšie a horšie skilly so snajpom a pritom som bol hlavne že extrémne dobrý. I see you. Where are you? Snad bol typen, konečne som. Podobne sa odpojil. Ne, čo zase? Kamo, oj, Venom. Venom je dobrý vrab, by. Yes, konečne. Som nosník na... Komu ty si... To je aký to je určite na kompu, alebo na Xboxu. No ja som určite na kompu. Na kompu hrajú väčšina hráčov. Alebo iba ja som si... Poď, kamo, poď. No, ja sa zbytočne strším s takýmto veciami. Ja som chcel dať snipe. Dobre, ľudia, toto už vidím z tohto videa všetko. A čaute, píšte komentáre, dajte odber a like, ahoj.